No a hlavne skrz, čo sme sa tu dneska teda vyšli, zablahoželať všetkým našim ženám, dievčatám, mamám, babkám, možno už aj prababkám, že? No vidíš, no jak sa to množí, no podívajte sa. Takže všetkým vám, dievčatá, všetko dobré k tomu zajtrajšiemu sviatku. Nech sa ešte na takto rok, minimálne tak, ako sme tu, stretneme. To vám aj sebe v danom prípade želám aj ja. Pozdravujem vás v mene členov základnej organizácie Jednoty dôchodcov v Hrachovišti. A ako som spomenula už na našej výročnej členskej schôdzi vo výročnej správe našej činnosti za uplynulý rok, som rada, že naša spolupráca je na veľmi dobrej úrovni a neustále sa ďalej Doktora, trháčka poskočili, jak když ich pichne a břeskli. Čo? Doktora? No co si hlúpi? Myslíš, že ty peníze kradu nebo co? Ani mne nenapadne. Když máš umřít, tož umřeš aj bez doktora. A daj pokoj a furt nekňuč. Však kdyby v hospode zahráli, tož by si vyletel z plecha jak netopír. Slíc s rukama založenýma na bruchu krúžili, očami po stropi a žalovali. Boženku, mám to ja trápení. Co to Pán Boh na ňa poslal? Zlú nemoc a ešte horší ženu. Když ji nežere koza, tož hnedka je letí pro pastýřa a mne chce nechať zdechnúť jen tak, bez pomoci. Bože, Bože. Tetka osekli, nevolaj Pambička pohane. No, ďakujem. Na spestrenie nášho stretnutia. Chvíľ, koľko bolestí a koľko šťastia sa vracia v spomienkách. Koľko slov vyrieknutých rozechveje srdcia, padajúcich na dno ako semienka. Prihováram sa vám, unavené pery, koľko slov už vyšlo z vás, ale starý človek stále verí, že nezné slová neodveje čas. Prihováram sa vám, roztrasené ruky, čo odpočívajú už na lone, i keď tak nevládzu, či lomcujú ich múky, vždy pohľadiť i pomôcť sú odhodlané. Prihováram sa tým unaveným očiam, čo mnoho vecí v žití videli, za roky tie 10 ročia. Preteká vodenka, tečie k lesu, tie moje očenka presmutné sú. Čo sa to stalo, kto mi počaril oči, že neviem dobre spať vodne v noci. Čo sa to stalo, kto mi počaril oči, že neviem dobre spať vodne v noci. Kúkala kúkučka na mňa z hory, že mi to v srdiečku láska horí. Nech sa duje, o rok, o dva opanuje, neuplynul ešte ani rôčik, môj milý zaklopal na oblôčik. Otvor, milá, otvor dvere, moje srdce patrí tebe. Otvor, milá, otvor dvere, moje srdce patrí tebe. Ja by ti dverečka otvorila, ale mi mamička zakázala.